7-sekundová pamäť. Predstav si, že tvoja pamäť trvá len 7 sekúnd. A potom úplne zmizne. Žiadna minulosť, žiadne spomienky. Len prázdno. Toto je skutočný príbeh Junko Mizuta. Junko Mizuta bola obyčajná žena v Japonsku. Žila normálny život, až kým neprišla choroba. Herpetická encefalitída. Vírus, ktorý napadol jej mozog a zničil to, čo z nás robí človeka. Pamäť. Po poškodení mozgu sa stalo niečo nepredstaviteľné. Junko si nedokáže udržať spomienku dlhšie než pár sekúnd. Každá veta zmizne. Každá tvár je nová. Každý okamih začína od nuly. Aby dokázala fungovať v bežnom živote, začala si Junko zapisovať úplne všetko. Každú myšlienku, každé meno, každý rozhovor. Jej život sa stal zbierkou poznámok, ktoré nahradzujú pamäť. Predstav si, že sa pozrieš na niekoho blízkeho. Otočíš sa a už nevieš, kto to je. Každý deň, znova a znova, takto ona žije. Jej príbeh zachytil CBC dokument s názvom Ever Vanishing Present. Ukazuje realitu bez filmového scenára, bez úprav, len život, ktorý sa stále stráca. Junko Mizuta nám ukazuje niečo desivé, že pamäť nie je len spomienka. Je to identita. A keď ju stratíš, musíš sa naučiť žiť od znova. Každých pár sekúnd.